Čaute, už som naspäť. Od minulého videa si pamätám nič a od tohto videa si pamätám iba to, že som toto video ešte netočil. Môžeme sa ísť do toho pustiť. A ideme na Mineplex, aj keď som povedal, že tam budeme chodiť iba často. A prečo idem na Mineplex? Pretože uvidíte, ako niekto iný hrá okrem mňa. Lebo mám tu Adama. Tak to bol Adam. No. No a... Ja som trošku dobrý. Dobre, tak náš Adam tu povedal, že chce hrať Block Hunter. Ale teraz vyskúšame Minestrike. No, tak už som naspäť, trošku sa mi to laglo, takže, aký chceš byť ty? Chceš byť teroristi či policajti? Terorista. Takže, si terorista, aspoň dúfam. Terorista sú lepší než policajti. A si policajt. Ale Púšťam ťa hrať a môžeš hrať. Ja zatiaľ do toho nebudem kecať. Zatiaľ môžeš povedať niečo divákom, aj keď neviem, čo by si im mal povedať. Takže si užívajte Adama. Áno, mimochodom volá sa Adam. Neviem, či som to už povedal. áno. A tieto zbrane sú riadne pofidové. Čo? Jednoho zabije a druhého zabije. Adam už celý vystrašený, že preboha, kde to je? Iba hľadám tú prestrelku. Tady sa už konečne zase zjaví. Vyhrali ste, Adam. Jas. A môžem si dať teraz niečo iné? Tak, teraz si niečo nakúp a potom zase pôjdeš. A môžem si dať potom aj nejakú minihru inačiu. No. Okay. Potom vás ešte uisťujem jednu vecičku o Adamovi. Adam je taký bojový typ. Keď ste niečo počuli, tak to bol výplod vašej fantázie. Ešte nepočuli, viem. Tak. Zatiaľ to Adam bude bojovať. Skôr ďakujem sa živím konečne. Áno. O, tady to. Tady za to. Tak za to. Prehral si.
Grenade out. Deploying flashbang. No takže Adam, radil by som ti to stihnúť vyhrať do 2 alebo nejakých 3 minút. Tak to sa mi nepodarí. Nestačí náhodou to hasiť. Nestačí iba takto dobu pôjde raz. Môžem si potom zahrať nejakú konečne ináčiu minihru. Tak, a my si tu zatiaľ k tomu pustíme muzičku, čo Adam bude hrať. Ještě jsem nebyl in a už jsem retro. Jak jsem před spůltel, jsem tetovák, všechno pod palcem. Vždycky šance na poslední jamce za palce. No, a Adam neviem, či má nejakú šancu. Ne. Takže za chvíľu budeme končiť. Takže ešte môže vám Adam Jupi. Zase to nemôžem. Dúfam, že je to vidieť. Tak, môže vám Adam ešte niečo povedať. To lagovanie sa vystrihne. Možno. Takže, Teda možno. tak, aký má skin, taký normálny. Tak neviem, čo by som vám ešte chcel povedať. Áno, to si dneska nebudeme ukazovať. Chcel som to dať do jedného videa, ale keď už to točím, tak to dám. Takže nemusím vám to komentovať. Zistil som, že vám to nemusí vôbec komentovať. Stačí si iba kliknúť na jedného tohto panáčka a keď na to... Až keď budem mať notebook. No a keď si na ten panáčka kliknete, tak potom sa vám to samo skomentuje. Ne, sa že skomentuje, ale tak, že ja vám to nemusím komentovať. Však si to... Ešte taký záverečný parkour. Áno, môžeme záverečný parkour. Takže vyskúšame jeden parkour. Toto je jeden z prvých obťažných parkourov. Odtiaľto skočím henta. Tran, tran, tran. Parkour bol veľmi úspešný. Až na to, že nebol úspešný. Tak ja neviem, čo by som ešte tu mohol dať. Napríklad... Áno. Áno, ostreľovanie. Ideme sa pozrieť na nejaké gadgety. Gadgets. Ja, áno, toto neviem, či máte najradšej, ale je to zábava. Tralalalala. Dokiaľ nezbýva za 30 sekúnd. Tralal, a ideme na Mineplex. Jo, čo keby som tam fakt išiel? Blbá perla, ne Mineplex, môj Mineplex. Pekne, a teraz pristaň. A šubidu papa, šubidu. Takže 14, 13, čaute.